Mariana, ty vraj, si dobrá gazdina, sme počuli. No. Pobávaj nás. Vieš čo, ja sa musím priznať, že nie som dobrá gazdina, aj keď teda veľmi nerada to priznávam, ale čo už mám robiť, vieš, ako... Nemám prosto na to talent, ani trpezlivosť. Ako v tej kuchyni mi to jednoducho nejde. Ale ako pozor, zase nevzdávam sa, hej? Že nie je to tak, že teda by som hodila flintu do žita a nie som dobrá gazdina. Do Segedinského. Skúšam, stále skúšam, ale vždy ma niečo prekvapí. Vieš? A to mi potom, aha, to ma tak vráti naspäť. Takže skúšam za prášku a vyjde praženica. Aj to sa už stalo. Ale napríklad vy, to mi asi ani neuveríte, ale ja som sa len pred rokmi dozvedela, že vlastne wok Kenahoma. Áno. Je nejaký wok nejakého kuchára, ktorý sa volá Ken Hom. Ja som si totiž dovtedy myslela, že ten wok sa volá Kenahoma. Nie, nie, vážne. Ty vezmeš K, keď tam ostrihneš to K, tak to vyzerá, ako keby to bol Eni Vaclav. Wok Eňahoma. A má ho.